Drahí bratia a sestry, včerajšia téma hriech, dneska som teraz v Evanjeliu počuli. Hriech je, že ste neuverili v Syna Božieho. To znamená, neveríme Bohu a vtedy, jak som včera hovoril, páchame hriech tým, že sa utiekame k niečomu, čo Bohu nás nechce. A sme aj hovorili o tom, že my sami sa nevieme dostať z toho hriechu, lebo čím viac sa o to snažíme, tým padáme hlbšie. Ale Boh miloval človeka, a ja som aj hovoril včera, že vedel dobre, že sme boli oklamaní, nevideli sme Boha z tváre do tváre a preto sa nad nami zmiloval a posielal nám svojho Spasiteľa. Ježiš. Tento Spasiteľ Ježiš Kristus neprišiel nás súdiť. Vidíme dobre, že naozaj jediné príkre slova mal voči farizejom, ktorí ho nepotrebovali, stačili si sami. Hriešnici ho vyhľadávali zďaleka, lebo potrebovali záchranu. Už nevedeli, čo so sebou, nevedeli, ako zmeniť svoj život. Takže ak sme tu my všetci hriešnici, tak sme tu správni. Ak si stačíte sami, choďte domov. Lebo vám nemôže Ježiš pomôcť. Ježiš prišiel na tento svet, aby neodsúdil nikoho. Prišiel nám dať nový život. A vieme dobre, že, jak Marian hovoril, jeho smrťou a zmŕtvychvstaním, jeho vyliatím krvi na kríži, on zaplatil všetky naše hriechy celého ľudstva od Adama až po koniec sveta. Všetci máme možnosť vďaka Ježišovej smrti na kríži a zmŕtvychvstaniu, lebo keby nebolo zmŕtvychvstania, tak je všetko zbytočné. Jak aj Pavol hovorí, bez zmŕtvychvstania to bolo bláznostvo. A teda Ježiš za nás zomrel na kríži a on sa nedal. On nebol samovrah, ale dovolil, aby ho zabila naša zloba. Moja a tvoja zloba. Ak ste si všimli v čase, keď išiel ten film Mela Gibsona, to som sa spomenul na menu, vidíte to? Pasión, alebo teda umúčenie Ježiša Krista, bol strašne súrový ten film. Strašne súrový. Ja som ho pozeral v Taliansku priamo na Veľký piatok. A bolo mi až fyzicky zlé, keď som ho videl. Ale bol úžasne a iné som chcel povedať, že po tom filme sa zdvihla vlna kritiky. Židia sa začali ozývať, že my, kresťania, ich obviňujeme, že zabili Ježiša Krista. Na to sa zdvihla opačná strana a povedali, že Rímania ich zabili. Teraz Rímania sa ozvali, že my sme ich nezabili. Ale to, čo je najdôležitejšie, a čo aj ten film ukazuje, že moja a tvoja zloba pribila Ježiša na kríž. A zloba každého jedného človeka na tejto zemi. A vidíte, že keď som sa vás včera pýtal, prečo je toľko nenávisti? Prečo je toľko zloby? Včera som zazrel v tom burlivom víne. Nepozerám to. A keď sme večerali, tak to tam išlo. No jedna mladá ťava trpcala do druhej, hodila tam. Bolo to tam? Kto to pozeral? Vy ste včera nekúkali televízor. No proste sama nenávisť. V tých seriáloch sama nenávisť. Zoberte si, keby sme každý deň pozerali toľko času, koľko pozeráme ten televízor, videli samé povzbudzujúce, vznešené filmy, ktoré hovoria o láske človeka k človeku. Povedzte mi, nezačali by sme robiť aj tak? A my sa necháme katechizovať, čiže vyučovať
Ale iné som chcel povedať, týmto svedstvom v televízii. Ale to, čo som chcel povedať, že už len pozerať sa na tú zlobu je strašné. A nie to ešte ju zažívať na svojej koži. Keď zažijete nenávisť, zlobu, nelásku, koľko zla. A pritom, jak sme hovorili včera, mnohé z toho je aj nevedomé. Nie každý ti chce ubližovať, lebo ťa nenávidí. Niekedy je to môj problém a niekto klepne po klinci v hlavičke, ktorý mám ja problém. A ja sa urazím a ona nevie, prečo som sa urazil. A tak to býva. Ale vidíte, že koľko utrpenia, a to nie je ešte toho zlé, toho chcené. A koľko zlá je, teraz si zoberte, to nebolo, že teraz, to je furt, to bolo všade. Len niekde toho bolo viac vidieť a niekde menej. Tam stínajú hlavy, tam popravujú, stiahujú z kože, mučenie a všetko možno na fúj nos. Prečo to tak rozprávam? Pretože keď ja som hnusný k môjmu bratovi, tak toto Ježiš prežíval na kríži za mňa. Kvôli mne, ja som bol hnusný k Ježišu. Tak ako Ježiš hovorí, kto podá pohár vody v mojom mene, mne podáva, takisto my sme ho svojimi hriechmi ukrižovali. Vždy, keď niekomu ohováram Ježiša, vždy, keď niekomu zle prajem, v podstate v tom človeku prajem Bohu zle, pretože Boh miluje toho človeka. Tak ako aj mňa miluje, ale ja teda môžem na to odpovedať, alebo nemusím. Teda, preto tu bola tá scénka, prepáčte nám, aby sme si uvedomili, že nebudeme tu niekoho krížovať, není to ani miesta, nejak by sme to urobili. A taká novodobá scéna, ne? Tiež sme videli film jeden, kde jeden bachár proste nenamočil dobre tomu väzňovi, ktorý mal byť proste popravený prúdom, nenamočil mu tie handry, tie spojenia, tie elektriky a on sa tam usnažil. Lebo zloba človeka. Raz som išiel do Rakúska a ešte nebola Schengenská dohoda, ešte sme neboli v Európskej únii, už sme tuším mohli chodiť na občianske alebo jak do Rakúska a išli sme len tak kúpiť niečo do nejakého obchodu tam. A po ceste jeden colník, ktorý bežne tam clo už nepozerali medzi nami, len vybrali nejaké auta a vtedy jeden colník mal zlý deň asi, tak proste námatkovo vyberal auta a bol jak fúria, bol jak gestapo. Ja som ani nevidel, že tam je, a zrazu sa vybehol od niekať a šlahol mi po kapote, pomaly tam urobil dieru, začal na mňa rejvať, že som ho skoro zrazil a podobne. Poliakovi tam vyhadzoval veci z auta a podobne. Vyprával mi, jak mám vrátiť späť, jak dostanem 700 ševikov pokutu, jak mi dá zákaz do Rakúska. No proste sama a rejval mi tak 10 cm od tváre. Tak ma prenikla taká husia koža, prečo vám to všetko rozprávam? Predstavte si, čo Ježiš vytrpel na kríži. Keď len ja si spomeniem na moje hriechy od detstva, komu všetkému som ubližil. Slovo, či vedome, či nevedome. Komu všetkému som ubližil. Tak by sme odpadli od hrôzy, koľko z vás sme my napáchali. Teda ja, ty za seba hovor. A Ježiš všetky tieto hriechy zobral na seba. Hovorí sa, že sám sa stal hriechom. Si uvedomte, že my keď spáchame hriech, sme sa vlastne odlúčili od Boha. Teraz stále hovorí o ťažkých hriechoch. Nehovorím o povahovej nedokonalosti. O ťažkých hriechoch. Ale Ježiš zobral všetky hriechy na seba. Čo som vám chcel rozumieť? Ušla mi myšlienka. Všetko to zlo, ktoré
sa deje vo svete, všetko toto padlo na Ježiša. A Ježiš aj preto kričí, Otče, odpust, Otče, prečo si ma opustil? A to bola tá myšlienka, čo som chcel povedať, že vlastne, keď my spáchame ťažký hriech, tak vlastne sa otočíme ako keby chrbtom Bohu a ho nepotrebujeme. Ja si stačím sám. Ja ťa nepotrebujem, stačím si sám. Čo to znamená? Že človek ostáva sám bez prameňa života, bez Boha. A to je vlastne smrť, duchovná smrť. A teraz toto prežil Ježiš za všetkých nás od stvorenia sveta až do konca sveta. Aby každý človek, ktorý na túto zem prišiel, mohol byť spasený. Mohol byť zachránený. A teraz nejde o to, aby sme len rozoberali absolútne do detailov, ako veľa trpel Ježiš. Lebo sú také vtipy, nie? Chlopy, keď sú už nešťastní z svojich manželiek, tak prídu pred kýž a povedia, no, ty si vyšiel na kríži, ale žena Kišinevu. A ty si tam bol len 3 hodiny. Ale ja to mám celý život. A tak ďalej. Sú všelijaké lamentácie. A nechcem zľahčovať, chcem len povedať, že jednoducho možno oveľa väčšie utrpenie, určite oveľa väčšie utrpenie, bol ten hriech, ktorý mu prešiel myslou, to oddelenie od Otca. Viete, Trojica je absolútne v jednote. Otec miluje Syna, Syn miluje Otca, to všetko v Duchu Svetom, v láske. A Ježiš naozaj zažil ako človek, lebo bol aj Boh aj človek, ako človek zažil toto oddelenie od Otca, od Božej lásky. Nie preto, že by ho Boh nemiloval. Vďaka môjmu a tvojmu hriechu. Lebo chcel, aby sme mali život. Lebo chcel, že keď mu uveríme, aby sme mohli mať život. Okrem toho, nie len, že zaplatil za nás, za to, že sme si zaslúžili smrť na veky, za to, že sme poslali Pána Boha vybrať zo svojho života hriechom, ale okrem toho nám chce dať aj novú prirodzenosť. Všimnite si, ľudia, ktorí žijú z Boha, majú akúsi inú prirodzenosť. Pre normálnych ľudí je to bláznostvo. A Boh ti chce dať túto novú príležitosť každému jednému z nás. A vždy znovu a znovu, keď aj zlyhávame, vždy môžeme znovu a znovu prosiť Boha práve o tohoto Božieho ducha v nás, o Boha v nás, vďaka práve Ježišovej smrti, ktorou zaplatil za naše hriechy. Čiže nás vykúpil, to je jedna vec, ale nás aj zachránil, chce nás zachrániť od otroctva hriechu. Lebo vieme dobre, že sme otroci a že nevieme byť dobrí. My sme chodili s bratom, s mamou, sestričkami. Každý rok raz alebo dvakrát. A to tie sestričky také zlaté boli. Všetko nám poukazovali. No toľko lásky v nich bolo a tak by sme normálne zahoreli dobrotou, aj keď sme sa furt-bili, jak psi. No až týždeň som bol dobrý. Som si lepil tam včeličky a hviezdičky, ako za dobré skutky. Dostali mi takú krásnu a tam som si takto dobré skutky lepil. Týždeň som bol dobrý. A keď som si začal namýšľať, celkom dobrý som už, tak som vtedy padol znovu tie svoje hriechy. Čiže vidíme, že my potrebujeme záchrancu a Boh ťa tak miluje, že ti poslal záchrancu, no teraz ide o to, že či my to príjmeme. Lebo ľudia, ktorí neveria, to nepríjmu a ľudia, ktorí uverili práve už možno pre beznádej, že so sebou nič nevedia urobiť, podobne ako aj drogové závislí, až keď ostanú na zemi, na dne, tak si môžu zúfať alebo sa oprieť o Boha. Tento Boh neodmieta hriešnikov. Si zoberme
priviedli mu tú ženu pristihnutú pri cudzoložstve. Všetci boli pripravení hneď kameňovať tí spravodliví. A Ježiš dovedli ju pred Ježiša, aby to skúšali. Ježiš hovorí, nech hodí prvý kameň. Nehovorím, že nemáte, lebo oni na ňo poukazovali Mojžišovým zákonom. No predsa Ježiš nemôže porušovať zákon, potom nemôže byť mesiáš. On hovorí, však áno, je to zákon, takže kto je bez hriechu, nech prvý hodí kameň. Všetci zmizli. A Ježiš hovorí, nikto ťa neodsúdil, ani ja ťa neodsúdzujem. Choď a nehreš. Choď a buď šťastná. Boh nám chce dať novú prirodzenosť. Potom spomínaného Zacheja včera, takisto všetci na ňo poukazovali prstom. Aha, mýtnik, aha, hriešnik, verejný hriešnik, vyberá pre pohanov, pre Rímanov peniaze a ešte aj sebe odklada do vačku. Vyberá naviac. Je to vlastne zlodej, je to niečo jak naši politici, alebo tí, ktorí berú úplatky, ktorých máme tak strašne radi. Samozrejme, že im ich dávame veľmi radi. Tento Zachej, ktorý už nikoho nemal, už ho nikto nemal rád, hľadá Ježiša, o ktorom vie, že je milosrdný a pôjde okolo, nebojí sa strapniť a vyliezť na strom. A Ježiš ho neobrval. Ježiš povedal, poď dole, dnes budem u teba stolovať. A čo sa deje s Ježišom? So Zachejom. Zachej zo stretnutia s Ježišom sa tak mení, že vystrojí hostinu a hovorí, Pane, toho, koho som okradol, štvornásobne mu vrátim a zo zvyšku polovicu dám chudobnej. No, keby si takto ukradnul 100 eur a dal 400, tak by bol kamarát, ne? Takže vidíme, že tej žene, ktorej bol milosrdný, vrátil jej dôstojnosť. Zachejovi vracia jednotu s ľuďmi, ktorí ho nenávideli. A potom máme ešte ďalšieho veľkého hriešnika, jeden vzor hriešnikov, lebo takých je veľa, aj Zachejov, aj tých žien, aj tých. Posledný je Loton na kríži. Zaujímavé, že si všimnite, že on už nemal ako si zaslúžiť nebo. A keď sa mu ten Ježišovi vysmieva ten druhý motor, tak on hovorí, nebojí sa Boha. My sme si zaslúžili toto, čo sa nám stalo. My sme si to zaslúžili. My sme dobre vedeli, keď sme robili to, čo sme robili, že si zaslúžime smrť. Ale tento nikomu nič neurobil. Ježišu, spomen si nám náš budeš vo svojom kráľovstve. Ježiš mu hovorí, dnes budeš v mojom kráľovstve so mnou. Takže, drahí bratia, sestry, tá vlna, tá myšlienka ako vlna sa nesie celý týždeň, Božia láska. Mala by nás preniknúť do konca týždňa natoľko, že už nikdy nezapochybujeme o tom, ako nás Pán Boh má rád. A on ti to chce dať aj zakúsiť. A nechce len, aby sme chodili do spovednice, ako keď hodíte špinavé prádlo do práčky, sa opera, zase sa zašpiní. On ti chce dať aj novú prirodzenosť. On stál z mŕtvych. A tým, že porazil smrť, tak môže poraziť aj to, čo nás zabíja v našom živote. Nie len to, že raz aj my vstaneme z mŕtvych, teda že nám dá Pán Boh oslávené telo, ale už teraz v tých našich mŕtvolných situácií, koľkokrát si zúfame, lebo sme sami, alebo chorí, alebo nemáme prácu a sme zakomplexovaní, máme problémy v rodine a neviem čo všetko, čo nás trápi, čo vás trápi, čo mňa trápi, všetko možné. Ale keď sa oprieme o Boha, tak On to môže vzkriesiť nás. Nemusí nás to ničiť. Lebo môžeme byť v Ježišovi slobodní. V tom zmysle, že si, jak som včera aj hovoril, že ty
tí ľudia, ktorí sú v base, ešte nie sú neslobodní. Raz jedna reholná sestrička, ktorá bola klauzúrovaná tými mrežami, viete, že oni nechodia von z kláštora. Majú tam záhradu a majú kostol a kláštor a nikde nechodia. Odkedy vstúpili do klauzúry, tak pokiaľ teda není chorá alebo niečo, tak tam je stále do konca života. No ja som si tak hovoril, není vám tu za tými mrežami nejak tesno, že sestrička, že však ste zamrčaní. A ona hovorí, to je uhol pohľadu, lebo ty si tiež zamrčaný. Ale z dvoj strach. A to, že ja som tu a ty si tam, ešte neznamená, že ja nie som slobodná a šťastná. A to, že ty si vonku a slobodný, ešte neznamená, že si naozaj slobodný a šťastný. Tak vidíme, že Boh nás chce urobiť šťastnými. Pre mňa je tak ťažké, jasné, že býva čas, keď sme unavení, len sa počasie zmení a už to na nás ťaží, ja som hotový a neviem ani čo s tým. Ale tak často sme takí smutní kresťania, ktorí prichádzajú do chrámu ako keby bez nádeje, ako keby sa nič nezmenilo. Ale Boh chce zmeniť. Naozaj ti chce dať radosť, pokoj, vnútornú vyrovnanosť. Tak už nebudeme potrebovať ani psychiatrov, psychológov, neviem koho. Jasné, že keď je chorá ruka, ideme lekárovi, a keď je chorá hlava, takisto je to normálny orgán, tiež to potrebuje lekára. Ale za normálnych okolností mnoho ľudí prichádza do týchto stavov nie preto, že jak by som to povedal, ochorejú z toho, že vlastne nikomu nedôverujú. Nemajú Boha, ktorého by sa opreli. Ja nechcem hovoriť o tom tam, kde je choroba, treba to liečiť. Ale mnohokrát chorieme preto, lebo sa spoliehame iba na seba a nakoniec zistíme, že si nevieme pomôcť. A je tu niekto, kto ti chce dať naozaj plnosť radosti. A tá radosť prichádza vtedy, keď dôverujeme Bohu, že On je naozaj jediné riešenie pre môj život. Nie peniaze ma zachránia. Peniaze môžu pomôcť, ale aj poškodiť. Keď ich už budeš mať moc veľa, môžeš rozprostiť z toho. Zdravie, furt si želáme zdravníčko, no. Čo tu chceš byť 1000 rokov? Kto by to tu s tebou vydržal? Pán Boh nám dáva aj tak zdravie, aby sme už jedného dňa povedali, Pane Bože, my si mal sebe, už tu nechcem byť. To je všetko Božia logika. Ale čo je dôležité, či som vnútorne šťastný, alebo nie. A toto ti môže dať len Boh. Toto môžeš prijať od Boha. Úplnú pokoj, lebo Boh je som. Raz jeden chlapec, no, v Turecku raz bolo veľké zemetrasenie a už by som mal skončiť, keď toľko kašľam. V Turecku bolo veľké zemetrasenie a otec uteká domov a zistí, či sa chlapec syn vrátil domov zo školy. A videl, že sa nevrátil, tak uteká do školy. No a škola bola spadnutá. A teraz tí záchranári kopali. A on sa k nim pridal. Kopali celý deň, celú noc. A už záchranári nevládali, tak museli si dať pauzu. A otec ďalej kope, aby sa ten čas, ktorý môžu tam prežiť, proste neminul. A kričí, syn môj. A zrazu po nejakých neviem koľkých ďalších hodinách počuje, že ten syn kričí znútra, spod tej stavby. Tak hneď všetci záchranári pribehli a začali kopať, lebo počuli tam ľudský hlas. A keď sa im podarilo vyťahnuť všetkých žiakov, lebo tam nejak padla tá stena tak, že ostali v takom cviku nejakom. A všetky sa im dostalo, podarili von, tie deti aj s učiteľkou. A vtedy ten
otcovo náručí. Hovorí, vidíte, ja som vám to hovoril, že náš Otec nás odtiaľto dostane. Ono je to trošku, čo hovorím už téma pre zajtra, lebo zajtra je téma viera, dôvera v Boha, ale aj tu ide o to, že vlastne Boh nám chce dať seba. On je to prameň šťastia, radosti, života. Keď sme si to uvedomovali, tak by sme mohli neustále chváliť a ďakovať Bohu za to, čo máme. A neboli by sme len nešťastní a smutní. A v podstate nemuseli by sme o všetko sa starostlivo starať, lebo by sme videli, že Boh nám dáva seba samé, najväčšie šťastie. Ako nás Ježiš zachránil? No práve tým, že prišiel na tento svet a stal sa človekom. Bol Boh, ale aj človek. A prešiel tým istým, čo sme prešli my. Od najmenšieho dieťaťa učil sa jesť, učil sa chodiť, učil sa všetko. A keď dorastol a zmocnel na duchu aj na tele, stal sa z neho učiteľ a začal vyučovať o Božej láske, o Božom kráľovstve. Prišiel nám povedať, že Boh nás miluje. A chcel a ukazoval nám to aj svojim životom. Dobre robil všade, kde chodil. Uzdravoval, vyháňal zlých duchov, liečil, mŕtvych kriesil. To nejde o to, že teraz sa až toľko zázrakov nejde, ale išlo o tú dobrotu, že to chcel a mal tú moc a urobil to. A nakoniec sme ho ukrižovali, teda tí, ktorí v neho neverili a báli sa ho, ukrižovali ho. Ale on sa nechal. Tá zloba človeka ho ukrižoval na kríž, Rímania to bol len nástroj, ale naše hriechy ho pribili na kríž. A on kričí z kríža, Otče, odpustí, lebo nevedia, čo robia. Lebo nám chcel ukázať, že nemáme odporovať zlu, máme odporovať hriechu. Aj hovorí, nebojte sa tých, čo zabíjajú telo, bojte sa tých, čo zabíjajú celého človeka. A tak on nám ukázal, že vlastne to, čo kázal, keď ti niekto dá facku, nastavu druhé líco, keď do teba chce košelu, daj mu aj kabát, keď chce, aby si s ním išiel, neviem koľko, chod s ním dvakrát toľko. To znamená, že chcel, aby sme navzájom jeden druhého tu milovali a si pomáhali a to nám aj ukázal svojim životom. Nielen rečami. A nakoniec aj tým, že nám získal to odpustenie aj vďaka tomu, že on kričí, Otče, odpusti. Diabol si myslel, že ho dostal. Ale on dostal jeho práve tou poslušnosťou otcovi. Niekedy sa pýtame, jak môže byť otec taký tyran, že dovolí svojho syna takto dať zabiť. No, my nemôžeme súdiť Božiu logiku, ale v každom prípade nám prišiel ukázať to, čo my môžeme dať urobiť, čo my môžeme robiť. Modlite sa za nepriateľov a tak ďalej. Čiže vidíme, že Ježiš nám dal konkrétny vzor. A keď za nás zomrel, tak nám ukázal aj tým, že jednoducho tento život tu, to nie je to najdôležitejšie. Pre nás je dôležité nebeské kráľovstvo, ktoré môže byť už tu, ale ktoré budeme žiť raz vo večnosti. A teda prišiel nás oslobodiť od hriechu a urobiť nás novými ľuďmi. Toto Boh chce. Dať ti novú prirodzenosť. Teraz nebudem to rozvádzať, lebo potom by som nemal čo hovoriť zajtra pozajtra. Ale má to furt tam ťahá. Chcem sa štát nakoniec. Takže, drahí bratia, sestry, naozaj Ježiš nás zachránil. A možno to aj teoreticky vieme, ale možno je to práve preto, aj máme tento pôst, aby sme si to trošku uvedomili, že čo on urobil pre nás. A tu nejde len v tom zmysle, že teda koľko za mňa zaplatil. Dal celý život. Ale ukázal mi svoju lásku. Aby sme neboli len. Ja to nechám na zajtra. Amen.